Pán Danko, keď ste chceli mať tie gule, aby nebol gazard... Ja mám gule na rozdiel od vás. No povedzte. Ja mám gule, pán Krajvík. Chcete sa baviť o gulách? Ja vám poviem, aké máte vy gule. No, žiadne. Tak chceli ste ma nejako prerušovať. No, my sme tí, ktorí tu rozprávajú o pravicovej politike. Na rozdiel od vás mám gule. Pretože rozprávame veci, ktoré naozaj tu pomôžu tejto krajine. Hej, že to je tá odvaha, pán Danko. A v rámci tej odvahy ste mohli reálne na tej koaličnej rade nejakým spôsobom zavetovať tento zákon o hazarde. Mohli ste ho zavetovať na vláde. Mohli ste ho zavetovať v rámci Národnej rady. Neurobili ste nič, len ste sa spoliehali na prezidenta, ktorý nejakým spôsobom ten zákon vráti, toho prezidenta, ktorému stále iba nakladáte a nakladáte. Teraz ste veľmi radi, že vráti ten zákon naspäť. A čo sa týka toho hlasovania, tak ja som veľmi zvedavý, že ako budete hlasovať v tej Národnej rade. Ja prezidentovi nenakladám. Možno vy by ste chceli nakladať prezidentovi. Počúvajte, pán Danko. Ideme si skakať takto do reči, lebo môžeme mať takúto reláciu. Keď si myslíte, že mi budete takto vy dávať, tak ja vám budem dávať naspäť. Ideme sa porozprávať o Rebúcej, alebo sa ideme... Ja vás dám na dva. Ideme sa rozprávať o Rebúcej, ako ste tam vytunelovali tie peniaze, alebo o tých ministroch, ktorí sedia niekde v base. Páni, počúvajte ma. Ja vás rozbijem za sekundu. Ukludite sa. Ja za dve. No to ťažko. Mňa ťažko.